sa hodila. Tam musím byť ticho. Pri vode som. Tak kade ja dostanem domov? Kade? Touto cestou som tiež neišiel. Tak kade ja sa dostanem? Kade? Nič známe tu nevidím. Nikoho ani nič. Ja musel som zablúdiť. Toto nie. Ja sa bojím. Kade ja mám ísť? Aha, vrabec! Začínam byť hladný. Niečo pod zuby sa zišlo. A nejaké bobule. Ticho. A ja už sa teším, jak budem doma a spomínať mamke, koho som všetko stretol. Čarodeja ani neuverí. A taký dobrý zlatokop. A ten čudák, ktorý mi dal talizman. A kade ja mám? Strašidelný. Ja už chcem ísť domov. Tak ja mám skúšať. Najrýchlejšie. Už nemá veľa času. Nemá. Tam hore bol ten dobrý človek, čo mi dal talizman. Ja už som blízko. A tu bol ten had. Vyschlo mu jazierko. A tu je tá križovatka, na ktorej som vyrastal. A ja už som doma. Ja už to tu poznám. A ja som doma.
to toľko trvalo? Ja. No dobre, daj mi pramen, lebo už nevydržím. A ja ho mám vo vaku. Ako vyber! A mne sa nechce. A jakže nechce. A už ho vyberám. Fuj! A tá moja zubná Pramen. protéza už pomaly hrca. Daj to sem! Nech sa páči. A dúfam, že si sa z neho nenapil. Napil. Ak mi klameš, to zabijem. Napil. Jeden gok. Chutí výborne. Mama, to už stačí. Prestaň! A čo si stretol po ceste? Dobrých ľudí. Aňo? No. Cítim v sebe sílu! Sílu! Oh! Nemyslí si o mne, že tie vlasy už som stratila. Tebe narastli. No? Mama. Tá, ale ešte Goga tu ostal. Chutila výborne! A ja som zdravá!